Vedeli ste, že môžete zarábať na vašich prebytkoch z fotovoltiky, prípadne odoberať výhodnejšiu elektrínu počas slnečných dní? Vo Vative sme vytvorili novú službu Vativa Solar, ktorá vám prináša možnosť, ako zužitkovať svoje prebytky z fotovoltiky. Pre tých, ktorí fotovoltiku nemajú, prinášame nové možnosti, ako môžu čerpať prebytočnú energiu zo siete za výhodnejšie ceny. Funguje to tak, že vaše prebytky odkúpime za jednotnú cenu počas celého dňa a umiestnime napríklad do nabíjania elektromobilov alebo iných spotrebných zariadení práve pripojených do siete. Vativa Solar môžu využiť ako domácnosti, tak aj firemní zákazníci. Funguje bez viazanosti, bez mesačných poplatkov a bez potreby zmeny vášho dodávateľa elektriny. Pre tých, ktorí nemajú teda fotovoltiku a elektrínu chcú iba odoberať za výhodnejšie ceny, to funguje tak, že odoberajú elektrínu od nás iba v čase prebytkov a mimo tohto času odoberajú elektrínu od svojho pôvodného dodávateľa elektriny. Registračný proces zvládnete za pár minút online, stačí navštíviť našu stránku vativa.sk, zaregistrovať sa a môžete si začať užívať Vativa Smart energiu pre maximálne úspory.